Zdravím všetkých vegánov a nevegánov. Vítam vás na kanáli Cesta k vegánstvu a dnes by sme sa pozreli na pár noviniek z oblasti vegánstva z domova a zo sveta. Klimatická kríza postupuje oveľa rýchlejšie, ako predpokladali vedci. Podľa medzinárodného panelu OSN o zmene klímy je ľudská činnosť jednoznačne zodpovedná za zmenu klímy a ľudstvu zostáva asi 5 rokov, aby sa planéta neohriala o 1,5 stupňa Celzia po postindustriálnej úrovni. Emisie skleníkových plynov zo spaľovania fosílnych palív a odlesňovania dusia našu planétu a bezprostredne ohrozujú miliardy ľudí. Správa načrtáva naliehavosť, ako ľudstvo potrebuje znížiť svoje emisie skleníkových plynov, aby obmedzilo otepľovanie planéty. K tomuto poznamenala aktivistka Greta Thunberg, kde interpretovala závery vedcov, že keby ľudia prešli na rastlinnú stravu, ušetrili by sme až 8 miliard tón oxidu uhličitého ročne a využili by sme o 76% menej poľnohospodárskej pôdy, kde sa v súčasnosti pestuje jedlo pre zvieratá. Slovensko na túto situáciu reaguje akčným plánom adaptácie Slovenskej republiky na zmenu klímy. Prioritou je podpora obnoviteľných zdrojov energie, zelená obnova budov, modernizácia železníc, dekarbonizácia priemyslu, ale aj podpora alternatívnych palív a adaptačné opatrenia. O tom, že hospodárske zvieratá tvoria asi 60% emisí skleníkových plynov a väčšina pôdy sa využíva na pestovanie jedla pre zvieratá, sa v plánoch nehovorí a neplánujú sa prijať v tomto smere prakticky žiadne opatrenia. A máme tu vcelku kontroverznú situáciu v organizácii The Vegan Society. Jedná sa o charitatívnu organizáciu aj najstaršou vegánskou spoločnosťou na svete od roku 1944. Minulý mesiac z nej odstúpilo 5 členov rady pre obvinenia, že charita je inštitucionálne rasistická a homofóbna. Odstupujúci členovia hovoria o diskriminácii, pokiaľ má niekto inú farbu, postihnutie alebo orientáciu. Samotná organizácia sa k tomu vyjadrila neutrálne s vyjadrením: našim záväzkom je podporovať inkluzívne prostredie pre všetkých našich zamestnancov, správcov, členov a podporovateľov. Samotná spoločnosť rozbehla v minulosti vyšetrovanie proti dvom v súčasnosti odstupujúcim členom rady kvôli vraj ich pochybeniam. Vyšetrovanie ale zistilo opak. V správe sa uvádza, že rada nie je schopná viesť zrelé a konštruktívne rozhovory o otázkach rozmanitosti a začlenenia. Správa priniesla 15 odporúčaní pre vegánsku spoločnosť. Zahŕňalo to medzi iným aj prijatie písomného postupu pre spracovanie sťažností voči členom rady, ako aj implementáciu vhodných politík a postupov, ktoré chránia tých, ktorí sa sťažujú. Jedna z jedálni Volkswagenu je už bez mesa. Táto vcelku nevinná a nevýrazná správa, ktorá má pár riadkov, vzbudila pozornosť karnistov na celom svete. V severonemeckom meste Wolfsburg sa v automobilke upravuje menu a 150 receptov už bude bez mesa, občas sa tam majú vyskytnúť ryby. Spoločnosť tak vraj reagovala na žiadosť zamestnancov, že chcú vegetariánske a vegánske jedlá a zároveň, že tým bude pomáhať životnému prostrediu. A prichádza karnistická reakcia o slobodnej vôli. Reagují na přání mnoha zaměstnancům, kteří volali po vegetariánských a veganských obědech. No, to je super důležitá věc. Jo. Reagují na přání mnoha zaměstnanců, kteří volali po vegetariánských a veganských obědech. To není o tom, že zaměstnanci chtěli, aby všechny obědy byly vegetariánský a veganský. Oni chtěli, aby měli nějakou vegetariánskou a veganskou možnost. Jo, což jako chápu, jako to si myslím, že by mělo být tak nějak normální, už jenom kvůli tomu, že některý lidi třeba špatně snášejí maso. Takže by mělo být naprosto v pořádku a prostě mít tu možnost bez toho masa. Znám lidi, kteří jí maso a občas si chtějí dát jídlo bez masa. Prostě občas si chtějí dát tu veganskou, vegetariánskou možnost, protože nemají chuť na maso. Prostě znám takový lidi, sám takovej nejsem, znám takový lidi. A najednou udělat rozhodnutí prostě z tady tohohle toho, že OK, pár zaměstnanců chtělo, aby jsme rozšířili náš jídelníček o nějaký veganský jídla. Tak my jsme se rozhodli, že všechna jídla budou veganská. Ako v minulosti sa človek mohol tiež slobodne rozhodnúť, či bude alebo nebude vlastniť otroka, alebo či zbije alebo nezbije svoju ženu, keď si to zaslúžila samozrejme, ako sa hovorilo. Ale táto možnosť vybrať si bola ľuďom odobraná. A v tomto prípade sú ľudia pohoršení, že im niekto berie právo zabíjať zvieratá v koncentračných táboroch. A co mne ešte príde ako úžasnejší, je teda obhajoba, že automobilka, jo, automobilka, tedy to místo, kde sa vyrábí auta, která ve většině případech mají docela velkou uhlíkovou stopu, tak obhajuje i tady tohleto svoje řešení tím, že Volkswagen tímto krokem reaguje na zhoršující se stav životního prostředí. Společnost chce snížit spotřebu masa a přispět k udržitelnosti. Jako uznávám, že samozřejmě, když vezmeme COčkovou prostě stopu masa, tak je podstatně větší než COčková stopa celeru. Jo, jako totálně souhlasím,
Ale, a tady je to důležité ale, když máte automobilku, tak to zrovna není ten největší problém z toho, co adresovat. Z hľadiska emisí je to veľký krok, pretože dopad mesa na planétu z hľadiska emisí je oveľa väčší ako uhlíková stopa automobilov. Hospodárske zvieratá tvoria toľko emisí CO2 ako všetká doprava sveta, a teda nie len automobilová, ale vrátane leteckej, lodnej, železničnej a podobne. Takže tento závod tým spravil naozaj veľký krok aj z hľadiska ekológie. Dva články na webe Aktuality ma zaujali, sú písané pár dní od seba a pritom si vzájomne odporujú. V prvom článku s názvom Ako by mala vyzerať strava dieťaťa od prvého roka, riaditeľka Inštitútu redukcie a prevencie nadváhy píše, čo by mali deti jesť. Dôraz samozrejme kladie na mäso, mlieko a vajcia. Pokiaľ dieťa odmieta jesť mäso od prvého roka života, tak by mali rodičia okamžite navštíviť doktora. V sekcii čo v jedálničku vynechať alebo obmedziť dala ovocie, pretože to obsahuje cukor. Naopak za dôležité považuje plnotučné a polotučné mliečne výrobky. Na tieto odporúčania mám na svojom webe reakciu, ale pozrime sa na článok číslo 2. Ten má názov Vysoký cholesterol sa týka aj detí. Takto ľahko zistíte, či aj to vaše patrí do rizikovej skupiny. Tento článok je prakticky reakcia na ten prvý, pretože opisuje následky stravy, v ktorej je mäso, mlieko a vajcia. V článku hovorí kardiológ a obezitológ o zdrojoch cholesterolu, ako je mäso, ale upozorňuje aj na mliečne výrobky, ako sú syry. Zároveň hovorí o zdravých tukoch prospešných pre telo, ktoré sú rastlinného pôvodu, oproti živočíšnym, ktoré sú škodlivé. Tu vidíte ten paradox karnistickej výživy, pretože všetci vrátane doktorov sú vychovávaní vo viere, že mäso, mlieko a vajcia sú zdravé a potrebné pre život, ale zároveň sa riešia negatívne následky danej stravy bez toho, aby sa nad tým niekto zamyslel. Trh s rastlinnými potravinami stúpne do 10 rokov o 451%. Toto uvádza správa Bloombergu, ktorá sleduje súčasné trendy obľúbenosti rastlinnej stravy. Trh s rastlinnými potravinami by tak mal vzrásť zo súčasných 35,6 miliardy dolárov na 162 miliard do roku 2030. Správa nám vlieva veľa optimizmu a môžeme len dúfať, že sa to naplní. Testovanie kozmetiky na zvieratách by sa mohlo vrátiť do Británie. To je v krajine zakázané od roku 1998. Ministerstvo vnútra však oznámila, že vláda prehodnotila svoju politiku v tomto smere. Jedná sa o to, že odvolacia rada Európskej chemickej agentúry minulý rok uviedla, že niektoré zložky musia byť z bezpečnostných dôvodov pred použitím na ľuďoch testované na zvieratách. Britská vláda toto rozhodnutie prijala. Nakoniec sa teda môže stať, že Británia začne znova testovať kozmetiku na zvieratách. Hoci výskumy a prax ukazujú, že táto metóda je menej účinná, menej presná a neefektívna oproti iným neinvazívnym metódam, kde sa nemusia zabíjať a týrať zvieratá. Popová speváčka Cher pomohla oslobodiť slona zo zoologickej záhrady. Zoologické záhrady sú väzenia pre zvieratá a žiaľ aj u nás na Slovensku ich ľudia financujú a podporujú. Niekedy sa však podarí niektoré zviera zo zoo oslobodiť a umožniť mu život v prírode alebo prírodnej rezervácii. Toto je aj prípad 35-ročného ázijského slona zo Sri Lanky, ktorý bol v zajatí od prvého roka života. Dnes už slon Kávan žije na 25 000 akroch svätyne spolu s ďalšími slonmi. Speváčka bojovala za oslobodenie slona 4 roky. Nakoniec najvyšší súd rozhodol, že slon musí byť umiestnený do voľnej prírody. Aktivisti a organizácie na celom svete bojujú za oslobodenie zvierat zo zoologických záhrad. Vy všetci môžete k tomu prispieť minimálne tým, že to nebudete podporovať. A nakoniec si dáme jedlo týždňa. Kto by nemal rád sushi? Recept na vegan sushi v dvoch verziách nájdete na YouTube kanáli Haribol TV. To by bolo na dnes teda všetko, podrobnejšie informácie aj u mňa na webe. A pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím napravte. This is an SOS from the care.